V stredu 23. októbra sa poslanci mestského zastupiteľstva zišli na svojom ďalšom rokovaní. V jeho úvode zobrali na vedomie monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Holíč k 30.6.2013. Ako z nej okrem iného vyplýva, výsledok hospodárenia vrátane finančných operácií je prebytok vo výške 756 716 eur. V ďalšom bode poslanci zobrali na vedomie aj správu o stave daňových pohľadávok. Obsahuje informáciu o výške plnenia jednotlivých miestnych daní za posledné 4 roky, o výške nedoplatkov ku koncu kalendárneho roka, o ich vymáhaní a informáciu o daňovníkoch, ktorým daňové nedoplatky zanikli v zmysle daňového poriadku. Všetkých 15 prítomných poslancov schválilo tiež návrh 5. zmeny rozpočtu roku 2013. Do rozpočtu sa zapája čiastka 20 000 eur na dofinancovanie futbalového oddielu a 4 000 eur na dofinancovanie basketbalového oddielu. Po schválení sú celkové rozpočtované príjmy 11 235 616 eur, celkové rozpočtované výdavky sú vo výške 9 456 316 eur. Mestské zastupiteľstvo jednomyselne schválilo aj predloženie troch žiadostí o nenávratné finančné príspevky. Jedna žiadosť sa týka školskej jedálne, tzv. Družiny, na zníženie energetickej náročnosti, znamená výmena okien, oprava strechy, zateplenie budovy a samozrejme, aby bolo zadozučinené tejto výzve, aj zmenu palivovej základne formou alternatívnych foriem, čiže tá palivová základňa, parovod, to ďalej zostane, tento objekt na ňu napojený, ale počítá sa tu s implementáciou, pokiaľ budeme úspešní, tepelných čerpadiel zemných, respektíve slnečných kolektorov. Čo sa týka druhej žiadosti z environmentálneho fondu, je to prioritná os zníženie emisií. Touto žiadosťou deklarujeme požiadavku získať nenávratný finančný príspevok na zakúpenie zametacieho vozidla a príslušenstva, čím by bolo zadozučinené samotnému deklarovaniu tejto výzvy, to znamená zníženie prašnosti a tak ďalej. Tretia žiadosť, ktorá bola schválená na dnešnom zastupiteľstve, sa týka revitalizácie Gaštanovej alej už s mestom Rousínov, to znamená partnerom, ktorého máme zakomponovaného v projekte, ktorý už beží. To znamená bastión, druhý bastión zámku za depozitom, kde je vináreň. Ten domček, ktorý tam nepatrí, by sa mal zbúrať a rekonštruovať ten bastión do podobnej podoby, ako je vpredu pred vinárňou. A čo sa týka tejto žiadosti, ktorá bola dnes schválená, sa jedná o revitalizáciu Gaštanovej alei alebo smerom na Zámockú ulicu, tým, že by tam bol aj investičný priestor na pokračovanie revitalizácie tých chodníkov, rustikálnych lamp a tak ďalej, tak ako sme začali tú prvú časť. Pokiaľ by nebola možná táto investičná aktivita, tak by bola revitalizovaná ten drevofond na ulici Svätého Martina. V ďalšom programe sa poslanci zaoberali návrhom dohody o urovnaní súdneho sporu medzi Rímskokatolickou cirkvou, farnosťou Holíč a mestom Holíč, týkajúceho sa Domu kultúry. Čakali sme spätnú väzbu zo strany právneho zástupcu rímskokatolíckej arcidiecézy farnosť Holíč, doktora Ziana. Bol mu predložený náš návrh našim právnym zástupcom a mestom Holíč. Nevyjadril sa k dnešnému dňu, čo nás trošku zaráža, ale aj napriek tomu, že sa nevyjadril, tak sme predložili, alebo ja som predložil na rokovanie zastupiteľstva návrh na uznesenie, na urovnanie a dohodu, čo sa týka predmetného objektu starej časti kultúrny dom. Počas hlasovacieho procesu sa stalo to, že tento návrh neprešiel. No. Takže pravdepodobne ešte budeme rokovať s farnosťou mesta Holíč, respektíve s Rímskokatolíckou cirkvou. A je to všetko otvorené. V závere poslanci zobrali na vedomie informatívnu správu o rekonštrukcii zdravotného strediska v Holíči.
ako sa v nej okrem iného uvádza, práce by podľa harmonogramu dodávateľa stavby dohodnutého upraveného termínu mali byť ukončené do konca novembra 2013. V dnešnej 5. zmene rozpočtu roku 2013 sa odhlasovala aj čiastka vo výške 155 000 eur aj s daňou za naviac práce, čiže celkový súčet naviac prác aj z DPH je necelých 230 000 eur. Je to vysoká čiastka, ktorá je zapríčinená tromi dôvodmi, a to poprvé nebola dobre spracovaná projektová dokumentácia projektantom, chýbali tam niektoré zásadné prvky, ktoré by každý jeden projektant v súvislosti s takým objektom, akým je zdravotné stredisko, kde sa poskytuje či už základná, všeobecná alebo špecializovaná zdravotná starostlivosť, malo sa vedieť, že sú tam, že tam musia byť v roku 2013 aj vchody pre imobilných a tak ďalej a tak ďalej. Nemôžem akceptovať, že sme si to neobjednali. O toho si objednávam tú službu tej projektnej kancelárie, aby toto bolo zabezpečené. Čiže nebol som dvakrát spokojný s tým, jak bola vypracovaná projektová dokumentácia, že tam zásadné veci chýbali. Po druhé, samotná budova bola v minulosti robená tak živelne v akcii Z, však zaplať pán Boh, že tu bola vybudovaná, ale jak sa začali odkrývať, chystať samotný objekt na rekonštrukciu, tak sme zistili, že tam chýbajú v mnohých prípadoch základné stavebné prvky, o ktorých projektant nemohol vedieť, že tam nebudú, čiže tie sa museli dodatočne robiť, ako sú preklady nad hrami a tak ďalej a tak ďalej. No a po tretie, aj tí, pre ktorých to bude slúžiť, nemyslím teraz občanov, pacientov, ale tí, ktorí tam budú poskytovať tú zdravotnú starostlivosť, lekári, tak tam prišlo aj napriek tomu, že boli popodpisované zmluvy s nimi, s určitými výpovediami, zmenami, takže sme museli aj my alternovať za pochodu tento výpadok a museli sme vstúpiť do rokovania s inými subjektami, ktoré poskytujú či už všeobecnú alebo špecializovanú zdravotnú starostlivosť a nahradiť tých chýbajúcich, lebo samotná úspešnosť projektu je aj založená na tom, že ten objekt, na ktorý išli peniaze z eurofondov z Bruselu, je minimálne na tých 80-90% obsadený a produkuje sa tam tá činnosť, ktorá bola deklarovaná v žiadosti. Takže toľko v krátkosti k zdravotnému stredisku. Rokovanie zastupiteľstva primátor ukončil pozvánkou na najbližšie dve mestské podujatia. Vo štvrtok 31. októbra o 15. hodine sa na cintoríne uskutoční pietný akt pamiatke zosnulých. V sobotu 9. novembra otvorí svoje brány už 23. martinský jarmok.